No veď takže. Bol som kosiť a tak ti ostávalo zima a teraz... Druhá je porotka.
ktorá už zákazne mnoho svetovým výkladným výkladným. Chcela by som poprosiť porotu, aby pristúpila a poprezerala si teklice. Tie teklice sú naozaj krásne. Ahojte, všetky deti. Musím povedať, že ja som jednu teklicu vybrala, pretože ma o to poprosili. A bolo to naozaj veľmi, veľmi ťažké. Pretože tie teklice sú naozaj krásne. A chcem sa spýtať, kto robil teklice? Hore ruku. Aj ty si robil? Aj ty? Paráda, aj ty? Usmievajte sa, lebo ste nejaký úsmev. Posúďte sa dozadu, robíme kruh. Daj mi ruku. Dobre pravidlo je, že keď sa so mnou budete hrať a občas budem potrebovať posunúť príbeh ďalej, hej? A budem potrebovať, aby ste ostali ticho. A ja nebudem vlastniť, že buď ticho, aj ty buď ticho. Nakoniec by sme všetci chceli pečať, že buď ticho, nikto by ticho nebol. Uvidíš žu, uvidíš žu tiež. Niekto bude rozprávať, tak nebudeš na ňo príčať, lebo ticho, ale tak bude bez ticho. A neznamená to, že dostane čtyš na držku. Znamená to len, že pššt. Môj kúzelný zvonec zazvoní. Môže byť aj potlesk. Ja plávam si chovám, plávam si chovám. No a možno, možno sa doplavím až úplný blížko. Prečo ma vyhnali? Veď ja som taká dobrá kamoška. No. Ačka, ja toto sa mi páčka si vezme. Čo robíš, ja to sa? Čo to? Je moje nohy. Jaj. Ja mám totiž strašne dlhé prsty na nohách a mne a môj hrb ma bolí. On, že, a čo to? Môj hrb ma bolí na všetko. A smrdí. Ja mám tam mamu krásnu bradavicu. Krásnu mi z nejaký chrbí. Poznáte hru sochy?
teda, dobre? Podľa toho, čo povie Jajalina, vy to musíte splniť. A keď zakričí, že stop, musíš ostať ticho a stať v soche, dobre? Dobre, takže pozor. Čári, Mári, abrakadabraka, všetky vás tu premieniam na slimáky. No nič, ja ti pofúkam. Tento rok len 25, no ale tí, čo prišli, všetci mali veľmi pekné tekvice a porota, ako obyčajne, mala dosť ťažkú úlohu.
vydať ortiel. Niektoré ocenenia bolo jednoduché, ako najväčšiu tekvicu, cena hostia či hostky takisto, keď ho vybrala, na tie ďalšie snažili sme sa tak, aby to bolo spravodlivé. Takže toľko na úvod a mohli by sme teda prísť k samotnému vyhláseniu výsledkov. Takže ako sa patrí najskôr cena hostia alebo hostky. Toto vyhráva exponát, ktorý bol pod číslom 9 a to je domček, autorka Barbora Cabáneková. Barbori. Baba. Ako som už spomínal, celkom najjednoduchšie bolo určiť najväčšiu tekvicu, no a to je tekvica, ktorá bola pod číslom 22. Jej autor je Tomáš Baniarin a má názov Bábetko žrúť. Nech sa páči, prezentujte. Teraz ideme to, čo porota vyhodnotila, najkrajšia tekvica v kategórii tekvica vyrezávaná. Na treťom mieste skončila práca alebo názov tekvice Ježibaba, autorka Sofia Maslenová, číslo 17. Taktiež blahoželáme. Na druhom mieste skončila tekvica pod číslom 7, názov Čmeliačík, autorka Michaela Tomková. Nech sa páči. Vážená Miška. No a porota sa rozhodla na tom, že v tejto kategórii víťazná, teda prvé miesto získava tekvica pod číslom 12, pod názvom Mačka, autor Adam Beňo. Taktiež blahoželáme. Končila tekvica pod číslom 24, názov tekvičky prírode, autorka Simona Duchajová. Na druhom mieste skončila tekvička pod číslom 25 s názvom Za plotom, autorka Liliana Kapráliková. Blahoželáme. No a trojčlenná porota sa rozhodla na tom, že v tejto kategórii tekvica ako dekorácia bola najkrajšia, najúspešnejšia. Prvé miesto získala tekvica pod číslom 4, názov Veveričia rodinka, autorka Kristýna Netolická. Takže všetkým blahoželáme. No a takou novinkou tento rok bolo to, že tí, čo mali záujem, mohli si zobrať lístok a určiť cena diváka. Musím povedať jednu vec, že lístkov bolo vydaných 50 a v tom tej nádobke bolo 52, to znamená, že bol tam akýsi pokus, čiže dva sme znegovali. Vieme, ktoré s najväčším počtom 10 hlasov cenu diváka získala tekvička číslo 9, autorka Barbora Cabáneková, domček, vážená. Dobre, diplomy, obrázky.